Nazdar tu jedený a po extrémne dlhej dobe si dneska dáme ďalšie videjko. A dneska si vymeníme ventilátor kúrenia na BMW E34, čo je v mojej zbierke. A takisto si vymeníme tento odpor na kúrenie, lebo mám podozrenie, že bude vadné jedno alebo druhé, ale po tých rokoch nebudem riskovať. Tak si to vymeníme. Ale potrebujeme booster, nakoľko niečo sťahuje batériu. A nie je to moc príjemné stále zháňať booster alebo stále dobíjať baterku, tak vymyslíme nejaký odpojovač batérie. Tuna už sú auta zazimované. Tamto už sa rozoberá na diely. A toto čaká. Čaká na svoj osud. Čo s ním bude ďalej. Keby niekto chcel a mal záujem, tak zvažujem nad predajom tejto krásky. Má svoje chybičky, ako každé jedno staré auto. Ale čo vám mám k tomu dodať? Je to srdcovka. Vždy som také auto chcel, ale nemám na to priestor už. Nakoľko sa tu nazbieralo kopu iných projektov. A toto je jedno z mnoha aut, ktoré sa nestíha. Tak dúfam, že štart po asi dlhej dobe, keď vidím aj kolesa meké. Keď budú mať tak pol baru, bude veľa. Tak som zvedavý. Na prvý štart po dlhej dobe. Vidíte, že je to naozaj kráska. Display už nie je nič moc. Ale ešte stále je to plne schopné auto fungovať a bojovať. Tak si ho prevezieme do garáže. Ja si to tam zacúvam a ozvem sa za chvíľu. Takže u tohto auta je dosť debilné to, kde sa ventilátor nachádza. Nakoľko sa nachádza tuna za týmto všetkým. Takže si musíme odstrojiť stierače, túto plastovú lištu. Dúfam, potom tu máte šroby po boku, tie treba dať dole. Tento kryt odhodí dole a dostanete sa dozadu. Tam bude pekne krásne kryt a ten si treba vybrať. Uvidíme, či sa nám to podarí. No, sme späť. A ja som si už ten ventilátor vymenil. Prešla nejaká doba, takže neviem, kde som skončil. Mali sme dosť iných záležitostí. Ešte som tu mal auto na servis. Takže vymenili sme ventilátor. Moment. Vymenili sme takisto aj odpor topenia, ktorý vyzeral nejako takto. Čiže tento už je z môjho pohľadu mechanika dead. Takže zadal sa druhý, vymenilo sa to. A ešte sme tam vymenili kabinový filter, nakoľko sa mi nezdalo, že proste nový ventilátor a nechce toto piť. Takže takýto krásny filter kabinový. A to je pokus, keď som ho chcel buchnúť o zem, že ako je zanesený. Takže je to totál zle. Ale pri tom, ako sme rozoberali, keďže tu nájde ešte takýto plech, ktorý vám ukážem. Pri tom tu je takýto plech, na ktorom sú uchytené tie kábly v tej plastovej hladine, v tejto. Tak sme to všetko museli vyčistiť. Išlo to dosť ťažko. Neviem, či to zaostrí tá kamera. Nakoľko tie šrobiky už majú celkom dosť.
Zaostri. Nech sa to zaostri. Už konečne. Tieto šrobiky už majú celkom dosť. Tak, tento bol ešte dobrý. Toto už išlo úplne katastrofálne. No, a takisto si ukážeme, ako to dopadá, keď veríte servisu, že áno, všetko sme vymenili, nie je problém sadnúť a jazdiť. A potom vy vyberiete toto. Dúfam, že to pekne zaostrí. A vy si vyberiete vonku filter. Musíte kvôli tomu dať dole kastlík, tento bočný kryt. A tu na vzadu sa vám nachádza filter a nad ním hore to modré, čo aktuálne svieti, tak to je odpor na topenie. A toto všetko sme vybrali spomedzi odporu filtra a ventilátoru. Takže fakt odporúčam takéto servisy, ktoré vám povedia, že všetko sme vymenili a potom sa ľudia čudujú, že prečo si mechanici ako my robíme auta sami, keď vidíte, ako toto funguje. A ja vám teraz ukážem, ako to funguje. Vypneme si topenie. Necháme to takto bežať. A už to funguje úplne nádherne, ako bez rádes. Nás už čaká iba doskladanie. A ako náhle to doskladáme, chcem sa na to ešte pozrieť zo spodu, sú tam dve také miesta, ktoré sa mi nezdali, čo sa týka korózie. Vyhodíme to von a chcel by som si naspäť natlačiť, po prípade naštartovať a doviesť túto malú mršku a o tom si povieme niečo viac o chvíľu.